Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dneska by som chcel tak neplánované video. Pýtal sa ma divák Dominik Oravec, že čo, ako som spravil na tej oblovke, aby nedralo remeň. Je to úplne taká jednoduchá blbosť, ale ukážem to. Ja mám na tomto kryte takéto rýchlomatice, neviem, či to je bakelitové, alebo tak, aby som to mohol rýchlo dať dole, keď mením nože, potrebujem valcom potášať alebo pri tistení. Dobre. Teraz to budem musieť ukázať trošku z detaila, že kde je vlastne chyba. No. Tam si budem musieť prisvietiť. No. Ukážem to takým improvizovaným a ukazovátkom. Vlastne ani to tam nie je poriadne vidno. Tu je tento držiak, takto, tento kovový držiak, ten má tuto ešte klbík na tejto vlastne osi a prechádza sem. A tu je to, aha, tuto trošku uvidíme. Či mi to tam zaostrí dobre, tu mi to kryt zavadza samozrejme. A toto je ten držiak. Nechce mi to tam zaostriť, sakra. A on je, je to trošku vidiečak. Tam mi presvedcuje to svetlo. A on vlastne nám dere ten remeň. Takto z vrchu mi to pôjde. No. Tento držiak je blízko toho remeňa. Ja som to riešil najprv takto jednoducho. 25 chránička elektrikárska bežná a robil som to za pochodu, vlastne som mal rozhoblované drevo, vtedy som plánoval robiť vyrábať tento nábytok záhradný. No a takto som to tu strčil a neviem, či to zase bude vidno. A už je tam vidieť, nasvedcuje mi to tam blbo to svetlo, však. Teraz to skúsim stadialto. No, je to tak v takom mieste, že kde si to poriadne ani nevšimnete. A tu už je vidieť, že je zhruba medzera, ja neviem, asi 1,5 mm. Na druhej strane toho remeňa takisto od toho držiaku. A už ten remeň to nedere. Teraz ako novú verziu, ma to napadlo, som si odrezal ešte jeden kúsok, ale nalepil som tam obojstrannú pásku, aby to náhodou nemohlo padnúť. Lebo toto tam vlastne drží len samosvorne a dám ten stojan sem. Skúsim tam, či tam bude nejaký detail, neviem, je to rôzne. No. To je vidieť niekde ten držiak. A toto ide trošku potiahnuť. Takto to potiahnem, aby som tam mal dostatočnú medzeru. A už to tam mám vložené. Je to tam vidieť. Aj takto napríklad. A už tam nám automaticky vznikla pekná medzera. Tu je to pekne teraz vidno. Aha. Medzi tým remeňom vlastne tu, kde dávam tu, kde som, tuto, kde dávam tú špičku, tak už je tam medzera, ale 1,5 mm, 2 mm. Z druhej strany není to tam poriadne vidno. Je to v takom mieste, kde si to jednoducho ani nevšimnete a nejde vám do hlavy, že prečo ten remeň to vlastne dere. Mne sa to stalo, hovorím, za pochodu a sa mi podarilo zohnať nedruhý remeň, tak som to tam šláhol.
A dal som tam ten kúsok tej chráničky elektrikárskej a ono to ten problém vyriešilo. Teraz to tam drží v pohode, ani to vibráciami nemá šancu nejak odpadnúť. Za s tým podkladaním to moc nepreháňať, lebo toto, zase, kde mám to ukazovátko, toto tu ozubenie, to je plastové, ide na toto kovové ozubenie, aby to nebolo moc vyosené. To je asi jediná vec, čo by som mohol vytknúť tomuto stroju, Šepak HMS 1070. Neviem, či to už má ten novší typ 1080, ale so strojom som spokojný a vlastne, jak mi to zodralo ten prvý remeň, ináč náznaky sú také, že cítite spálenú gumu, takže nemusíte čakať na to, že vám to celkom vypovie službu a vtedy, keď to tam strčíte, tak to není problém. Ten Dominik Horávec hovoril, že neviem, on má nejaký trošku iný stroj, neviem, či to bude niečo takéhoto podobného, viem, že tieto stroje sa vyrábajú pod viacerými značkami, viacerými označeniami, tak dúfam, že mu to k niečomu bude. Majitelia Šepachu budú vedieť, ako jednoducho. Je to také, je taká núdzovka, ale ono už som hodiny s tým robil a držalo to, stačilo to. Takže vyššie som neriešil a nehal som to tak, jak to je. No a takouto blbosťou vznikla taká úprava. Niekto povie, že je to fušerina, alebo že je to čisté provizorium. Áno, je, ale ono to funguje. Potom ja som to pôvodne zamýšľal tak, že dorobím, čo treba a potom sa k tomu vrhnem, ale ono to stále fungovalo a necítil som potrebu nič si robiť. To je asi tak všetko. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál odberom, lajkom, zdieľaním, prípadne podporou finančnou cez PayPal účet, ktorý bude dole v popise vo videu. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.